Na úvod by som chcel predstaviť Sabinu Jankovičovú. Sabina, venuješ sa projektom súvisiacím s umením vo verejnom priestore už od svojich čias vysokoškolského štúdia. Povedz prosím ťa nejaké svoje predchádzajúce projekty alebo popíš, že nejakú tú genézu, že ako si sa dostala postupne k tejto téme. Téme umenia vo verejnom priestore som sa začala venovať v rámci doktorandského štúdia, kedy som ako tému doktorandskej práce mala sochárstvo a dizajn v architektúre počas normalizácie. Vtedy som si vybrala niekoľko uznávaných a významných slovenských výtvarníkov a výtvarníček a sledovala som ich tvorbu vo verejnom priestore. V tom čase, teda v roku 2005, táto téma sa pokladala za niečo až nehorázne, by som povedala, lebo viacerí ľudia, teda profesionáli z oblasti teda reflexie výtvarného umenia, alebo aj samotní výtvarníci mali, teda mladšej generácie, mali k tejto téme značne negatívny postoj a dostávala som otázky typu, že ako sa môžem vôbec takému umeniu venovať. Ja som vo svojej práci práve chcela ukázať to, že sochárstvo vo verejnom priestore je dielom významných autorov a autoriek a má svoju kvalitu. A je značne paradoxné a nelogické, ak sa venujeme voľnej tvorbe týchto autorov a autoriek a na druhej strane absolútne ignorujeme ich tvorbu do verejného priestoru z obdobia socializmu. V rámci tohto štúdia som sa dostala k archívu Fondu výtvarných umení, a to teda fotografickému archívu, ktorý bol v značne zuboženom stave, uložený na pôde fondu. Bol predtým uložený vraj niekde v nejakej pivnici, kde to zvlhlo. Fotografie boli jedna cez druhú pozliepané a tak podobne. Ale dala som si tú námahu, že som všetky tie fotografie popozerala a z nich som si spravila základný obraz o tom, čo vlastne bolo v tomto období normalizácie vo verejnom priestore vytvorené. Medzi iným som teda videla, že je značne diel na území Bratislavy a tieto fotografie som si skenovala, spravila som si taký svoj archív skenov, kde teda boli diela identifikované. Z toho som potom vychádzala, keď som sa pustila do súpisu diel na území Bratislavy. V roku 2011 bola rozbitá socha tvojho otca Jozefa Jankoviča, ktorá sa volala Čas. Bola to jedna z prvých abstraktných sôch vo verejnom priestore, ktorá bola navyše vytvorená špecifickou technikou liatého betónu. Spomínam si, že keď bola táto socha rozbitá a keď sa to verejnosť dozvedela, tak sa veľa ľudí ozývalo a na určitý tlak aj verejnosti a nakoniec aj tvojho otca bola firmou Lidl poskytnutá kompenzácia na vytvorenie nového diela. Tvoj otec spomínal, že odmietol vytvárať nové dielo, že sa už na to ani necíti a ani to nevidí ako už v tom, teda vo svojom veku ako zmysluplné. Myslím, že spomínal, že už mal 70 rokov v tom čase. A celú túto sumu, ktorú vlastne dostal na tvorbu toho svojho vlastného diela, tak nakoniec sa rozhodol, že to venuje občianskemu združeniu Reskulptúre na účel vydania súpisu sôch, aby sa už nikdy takáto vec neopakovala, alebo aby aspoň nejakým spôsobom sa nemohli úradníci alebo architekti dotknutí vyhovárať, že nevedeli. Áno, jednou z výhovoriek pani architektky, ktorá si dala za úlohu vyčistiť pozemok pre obchodnú prevádzku, tak jednou z výhovoriek bolo, že nevedela zistiť autora, čo samozrejme bola absurdná výhovorka, skôr len ukazuje na jej neschopnosť a lenivosť, pretože zase keby obvolala nejaké kompetentné inštitúcie odborné,
tak niekto by jej toho autora povedal, nehľadiac na to, že nezistenie autora nie je dôvod na rozbitie sochy. Aj dnes, aj v rámci súpisu máme mnoho diel, ktoré ešte sme stále neidentifikovali, hoci na tej téme už robí viacero výskumníkov a výskumníčiek. Takže nezistenie autora nie je dôvod na takýto barbarský vandalizmus. Ďalšia reakcia bola reakcia vtedajšieho starostu mestskej časti, ktorý sa tiež vyjadril, že prvý raz počuje, že by tam bola socha. Takže tieto také výroky zo strany laikov, hoci teda architektka by mala byť odborníčka, výroky nasvedčujú tomu, že problémom je teda neinformovanosť. A Jozefovi Jankovičovi teda záležalo na tom, aby tieto diela sa neničili a bolo o nich vedieť, tak sa rozhodol tú sumu, ktorú firma ponúkla ako odškodné, venovať práve na vydanie súpisu soch na území Bratislavy. Nakoľko som sa tej téme venovala, tak v rámci teda združenia som dostala túto úlohu vlastne tento sochársky súpis spraviť. Spolu s Romanom Popelárom sme sa do toho pustili, nakoľko je to naozaj pomerne náročná práca. A v rámci teda počas jedného roka sa nám podarilo všetky sochy, ktoré som ja mala vyhľadané z toho archívu fondu, ktorý som spomínala, tak všetky tieto sochy sme vyhľadali na ich pôvodných miestach a zaznamenali ich stav. Do súpisu sme dali základné informácie o každej soche, ktoré sme vedeli. Sabina, chcel by som, aby si verejnosti priblížila prvotné ciele tohto projektu, čo bolo vlastne takými hlavnými cieľmi, že to nebola nejaká výpravná publikácia, ale že to bol v podstate jednoduchý súpis, ktorý mal určitý účel a určitý cieľ, ktorý bol sledovaný tvojim otcom. Cieľom bolo naozaj zachytiť všetko to, čo vo verejnom priestore v tom čase bolo od roku 1945 po rok 2012. Vlastne priniesť úplne základné informácie, lebo tie v tom čase neboli zozbierané v jednom zdroji a bolo potrebné ich mať na jednom mieste. Spomínam si, že firma Lidl, keď zničila toto dielo, tak vlastne neporušila žiadny zákon. Myslím si, že je to hlavne problém legislatívy, ktorá sa vlastne o takéto veci nestará. Áno, v tom čase autorský zákon obsahoval formulku, že vlastník diela môže dielo aj zničiť, pretože predkladatelia zákona si predstavovali CDčka a knihy, keď toto písali, ak si zabudli na výtvarné diela, ktoré sú zväčša v jednom origináli. Takže nakoľko toto bolo naformulované v zákone, tak naozaj dotyčná firma sa ničoho nedopustila a to, že mala nejakú sebareflexiu a vôľu niečo akoby symbolicky naprávať, tak to bola naozaj len jej dobrá vôľa, lebo podľa zákona sa ničoho nedopustili. Medzi tým došlo k novelizácii autorského zákona, kde je momentálne formulácia, že majiteľ diela je povinný informovať o akomkoľvek zaobchádzaní s dielom, či už presune alebo zničení autora, dedičov, u nežijúcich autorov aj litu napríklad. A po zničení diela Alexandra Bilkoviča, pred ktorého dielom tu aj sedíme, a to teda konkrétne po zničení ihriska pre dospelých na diaľničnom odpočívadle Triblavina, pribudla tam ešte formulácia, že teda majiteľ je povinný informovať aj Slovenské múzeum dizajnu. Takže momentálne je tam aspoň toto, len problém je, že si nemyslím, že by majitelia diel autorský zákon čítali, pretože problémom diel v architektúre až donedávna bolo, že neboli ponímané ako výtvarné diela, ale len ako nejaký komunistický artefakt, čo vlastne bol problém aj ešte v roku 2005, keď som začala s touto témou, že
diela boli negatívne nálepkované len preto, že vznikli v období komunizmu a nikto sa nezaoberal ich hodnotou alebo kvalitou. Z hľadiska teda nejakej reflexie kultúrneho dedičstva alebo našej kolektívnej pamäte je samozrejme dôležité zachovávať všetky vrstvy tej pamäte, čiže aj tie dnes negatívne hodnotené diela ako poplatné ideológii, ale práve preto je potrebná vlastne informovanosť a reflexia, aby sme vedeli rozoznať aj tie kvalitné od nekvalitných. A tento súpis áno, tak obsahuje kvalitné aj nekvalitné realizácie, lebo je to plošný pohľad na to, že čo na území Bratislavy máme. Je to v podstate výsledok tvojho terénneho výskumu a je to jednoduchý súpis všetkého, čo sa v meste nachádza. Áno. Chcem sa spýtať, po 10 rokoch si robila nový terénny výskum, ktorého výsledkom bol potom aktualizovaný súpis alebo publikácia, ktorá bola aktualizovaná. Povedz prosím ťa, čo sa za tých 10 rokov zmenilo? Tento terénny výskum som robila v rámci štipendia od nadácie mesta Bratislavy. A prešla som teda opätovne všetky diela. Medzi tým za tie roky sa objavili nejaké ďalšie, ktoré som tam doplnila, prípadne ďalšie informácie o autorstve či datovaní diel, ktoré už boli v súpise zaradené. Plus samozrejme sa objavilo pár nových realizácií na území mesta, takže toto všetko je doplnené v tom novom tlačenom vydaní a bolo aktualizované aj na stránke súpisu. Zmizli nejaké diela počas tých 10 rokov? Áno, došlo k tomu, že naozaj aj diela, ktoré boli zaradené do súpisu, čo malo aspoň takú nejakú symbolickú ochranu im zabezpečiť, tak niektoré diela bohužiaľ zmizli. Jedno z nich bolo vo vlastníctve ministerstva vnútra pre tých budovov vo Vajnoroch. Bolo to betónové, dvojpohľadové sochárske dielo od Andreja Goliáša. Tam jednoducho nie, tá budova bola rekonštruovaná, aj keď stále patrí tomu istému vlastníkovi, tak v rámci rekonštrukcie dielo evidentne rozbili. Ďalšou takou kauzou sú opätovne diela Alexandra Bilkoviča, a to prototypy náhrobných kameňov na cintoríne v Rakuňa, ktoré boli teda ešte roku 2012 na začiatku pri vstupe do cintorína sa nachádzali medzi vzrastenou zeleňou, ale ešte boli v poriadku. A do súpisov som ich zaradila práve preto, že som si bola vedomá ich kvality. Máme tu návštevníka. A týmto som im chcela samozrejme zabezpečiť tú pozornosť a ochranu, ale bohužiaľ to nepomohlo. A správca cintorína tieto diela jednoducho vyhodil. Pričom medzi tým bol aj v roku 2016 upozornený aktivistom Ivorom Švihranom, že ide o umelecké diela. Napriek tomu, že teda informáciu evidentne mal, tak diela teda vyhodil. Ja som teda toto nevedela a som oficiálne napísala na Marianum. Samozrejme mňa ako osobu ignorovali, tak potom som poprosila oddelenie kultúry mesta Bratislavy, nech oficiálne toto preverí, nakoľko Marianum spadá teda pod mesto. Na čo správca napísal teda absolútne drzý list na tému, že prečo tam tie diela zavádzali, že sa nedali kosiť. Behali okolo nich deti, ktoré teda boli týmto ohrozené, a že to, že ide o významné a hodnotné dielo, je len môj subjektívny názor podľa neho. Takže drzosť týchto ľudí ma dokáže celku fascinovať, lebo on bol zodpovedný za to, aby tieto prototypy boli v dobrom stave, takže to, či sa nakláňali a niekoho ohrozovali, je jeho zodpovednosť. Koseniu nezavádzali, lebo už boli medzi kríkmi, to je jeho zodpovednosť, že boli zarastené. A to, že je to hodnotné dielo, nie je len môj subjektívny názor, ale myslím si, že celá odborná verejnosť sa zhoduje na tom, že tvorba Alexandra Bilkoviča patrí k tej najkvalitnejšej.
A vedeli by sme teraz povedať ešte aj nejaké dobré príklady, že za tých 10 rokov sa niečo zmenilo, že či už napríklad mohol tento súpis soch, keď sa dostal do ruky ľuďom na úradoch, na stavebných úradoch alebo na rôznych mestských úradoch, do ruky ľuďom, ktorí si mohli nejakým spôsobom uvedomiť ako hodnotu týchto diel, ktoré majú vlastne ako keby vo svojom okolí. Pretože sú aj, viem o nejakých lepších, alebo viem aj o dobrých príkladoch starostlivosti, že sa ľudia chopili ako keby iniciatívy, či už to sú akože zodpovední správcovia. Tak ide skôr o jedinelé prípady v rámci mestských častí, ktoré teda každá mestská časť dostala jeden súpis roku 2012 k dispozícii. V rámci mestských častí skutočne iba jedna jediná mestská časť sa toho chopila tak, že sa o svoje sochárske diela postarala, a to Dubravka. Všetky diela, ktoré sú teda v jej správe a na verejných priestranstvách sídliska, boli očistené, zreštaurované, prerastajúca zeleň odstránená. Takže tieto diela v súčasnosti vyzerajú vynikajúco a vidno, že naozaj, keď majú tieto diela starostlivosť, tak stále môžu byť prínosom pre verejný priestor a tvoria identitu daného miesta. U ostatných mestských častí som žiaden takýto pozitívny posun nezaznamenala. Napríklad v Ružinove teda skôr som videla, že teda vegetácia naďalej bujne, až ohrozuje niektoré výtvarné diela, napríklad keramické reliefy na budovách škôlok, ktoré sú po celom Ružinove, tak minimálne 2 z nich sú ohrozované zeleňou. A to isté platí aj pre ostatné diela vo verejnom priestore. Že pokiaľ sa nepoužívajú na rituálne účely, čiže na kladenie vencov, čiže to nie sú tie najoficiálnejšie pomníky a pamätníky, tak zatiaľ tie diela, čo sú na sídliskách, nemajú tú starostlivosť, ktorú by mali mať, ale mesto Bratislava na tomto už niekoľko rokov pracuje, aby sa tento stav zmenil, že treba zadefinovať vlastníctvo týchto diel a potom sa dá pristúpiť k reštaurovaniu. Hej. Problémy sú vlastne aj s tým právnym a vlastníckym vzťahom ku samospráve, zrejme. No, celkovo je problém, že často sa nevie, komu to dielo patrí. To sa zisťuje. A druhá vec, že teda niektoré diela sú vlastne v súkromnom vlastníctve, ako aj táto fontána bola vlastne predaná spolu s pozemkom. Takže už je súkromná a starajú sa o ňu vlastne obyvatelia z okolia, ktorí k nej si nadviazali nejaký vzťah a vyvíjajú isté iniciatívy na jej ochranu. Aj travertínový obklad, čo je tu na Múriku, bol čiastočne zrekonštruovaný, nahradený. Áno. Fontána je celkovo funkčná. Pred chvíľou vlastne sme videli, že z nej striekala voda. Takže sú aj príjemné príklady, alebo aj dobré príklady starostlivosti. Áno, aj niektoré z iných diel, ktoré sú priamo v súkromných rukách a sú v tom poloverejnom priestore a voľne prístupné a preto sú zaradené v súpise, tak sa dočkali obnovy, napríklad fontána Juraja Gavulu na Majakovského ulici pred bývalou budovou SZM, tak celé roky fungovala ako záhon, pričom tá zeleň tam tak bujne rástla, že travertínová guľa, ktorá je centrom fontány, bola plne obrastená brečtanom v roku 2012 a dneska je to plne funkčná, nádherná, elegantná fontána. Super. Spomínam si na jeden taký adrenalínový zážitok, keď si ma nahovorila, že aby sme s Ivorom Švihranom demontovali mozaiku sochára Belohradského na budove bývalého daňového úradu na Žižkovej. Bol to veľmi zvláštny zážitok, keď počas demolície sme odstráňovali karboškou
kusy, ktoré sme sa snažili zachrániť. Nakoniec teda sme ich venovali Múzeu dizajnu. Áno, bola to taká náhoda, o tom diele som samozrejme vedela, aj som ho mala zachytené a Ivor Švihrad ma upozornil, že budova sa ide búrať, tak som si ho chcela ísť naživo ešte naposledy pozrieť a odfotiť a keď sme tam boli, tak sme zistili, že tá mozaika je vlastne zložená z častí, ktoré by sa dali demontovať, lebo sú to vlastne také menšie panely s mozaikovým obrazcom vložené do nejakej teda kovovej štruktúry, takže tá sa dala rozpíliť, jednotlivé súčasti zobrať a uložiť. A teda kontaktovali sme Múzeum dizajnu, kde toto dielo je momentálne uložené. Možno by nebolo zlé, keby existoval nejaký taký archív, alebo by som to nazval, že depozit, kde by mohli byť takéto diela, ktorých sa chce niekto vyslovene, že z akéhokoľvek dôvodu zbaviť, že by tam mohli dočasne byť odložené a potom by si mohli nájsť nejaký svoj nový život v nejakom novom priestore. Áno, toto je problém, na ktorom sa zhodujeme s viacerými kolegami a kolegyňami, že keď aj takéto dielo nájdeme, ktoré vlastník nechce a dalo by sa demontovať, takže nie je ho kam dať, čo je príklad reliefu od neznámeho autora z vojenskej nemocnice, ktorý je teda značne rozmerný, ale tiež bol zložený zo súčastí a dal sa rozoberať a zobrať odtiaľ. Aj ho vlastník bezodplatne ponúkal akejkoľvek inštitúcii, ale inštitúcie na to nemajú kapacity takéto dielo uskladniť. Našťastie teda mesto Bratislava znova poskytlo súčinnosť a dielo je zatiaľ zložené v depozite pod Slavínom, kde sú takéto priestory. Ale bolo by samozrejme vhodné uvažovať o nejakom koncepčnom riešení, lebo spočiatku tá situácia bola taká, že sme si to tak prehadzovali. Múzeum dizajnu to nemôže zobrať, SNG to nemôže zobrať a kam to pôjde. Ako riešenie sa našlo, ale všetko by to potrebovalo koncepčnejšie riešenia, aby aj tí vlastníci tiež nečakali, kedy si to vlastne odborná verejnosť preberie do depozitov ako kultúrne dedičstvo. Občianske združenie Reskulptúre iniciuje najnovšie diskusiu o staronovom zákone, ktorý sa kedysi volal ako Hlava 5 a jednalo sa o percento z verejnej výstavby, ktoré by bolo investované do umenia v tomto verejnom priestore toho nového projektu. Bolo by zaujímavé sa na to pozrieť napríklad aj v súvislosti s novou verejnou výstavbou, ktorá je plánovaná v súvislosti s plánom obnovy. Idú sa stavať napríklad nové nemocnice. Bolo by zaujímavé sa pozrieť na to, že akým spôsobom sa tento zákon, o ktorom sa hovorí zhruba od roku 2015, akým spôsobom bude uplatňovaný v praxi, že aké sú vykonávacie predpisy toho zákona? Tak to všetko je asi príliš zložité sústo na súčasnú slovenskú politickú elitu, ktorá koncepčne a dopredu nerozmýšľa, takže neviem si predstaviť, že by sa to v najbližšom čase naozaj podarilo, hoci stačilo by naozaj sa len inšpirovať v krajinách, kde to dobre funguje. Ten pôvodný stavebný zákon s hlavou 5 hovoril o konkrétnych percentách zo súhrnného rozpočtu stavby podľa významu stavby. A čo som počula od teda prvého ministra kultúry po revolučného, tak vraj mu tento zákon ako niekto zo zahraničia aj chválil, ale oni ho zrušili, pretože to bol komunistický zákon. A chceli ho vraj vtedy nejak prijať na novo, ale k tomu nedošlo. Tak to je presne taký ten mierne deštruktný prístup, ktorý panuje v tejto krajine, že teda dekomponovať vieme, ale už niečo vybudovať je ďaleko náročnejšie. Ale ako hovorím, naozaj by stačilo sa len pozrieť do iných krajín. Vo Francúzsku takýto
mechanizmus podpory umenia vo verejnom priestore majú od roku 1945 a nejako ho za celý čas nemuseli meniť. Volá sa to Ampersand, teda ľudovo, tak jak u nás sa to volalo hlava 5. Ampersand, 1% je prestížna záležitosť, na ktorú sa teda vypisuje súťaž a každý výtvarník pokladá za veľkú česť a prestíž, keď sa mu podarí v tejto súťaži uspieť a teda realizovať dielo, ktoré je financované 1% z rozpočtu. Hej. Tak toto je super príklad. Keby sa naši zodpovední, či už zákonodarcovia, alebo zodpovedné osoby v rámci samospráv, keby sa pozreli napríklad na to, ako sa to robí trebárs vo Francúzsku alebo v škandinávskych krajinách. Máme sa čím inšpirovať, vlastne není ani nutné vymýšľať nič nové. Čítal som, že vo Švédsku napríklad takýto zákon tiež teda dlho existuje a že má ďaleko komplexnejší dosah, že okrem tvorby nových diel sa venuje programovo aj dočasným intervenciám do verejného priestoru, prípadne edukácii a nakoniec vraj aj takýto depozit sôch je tam tvorený, ktoré momentálne musia byť odstránené. Tak áno, to sú tie krajiny, ku ktorým by sa dalo vzhliadať v mnohých veciach škandinávske, hej. Ale ako hovorím, to by chcelo proste naozaj nejakú víziu do budúcnosti a zákonodarcov, ktorí by týmto smerom pozerali a naozaj sa o to postarali, aby niečo také vošlo do praxe. Napríklad po zničení teda ihriska na Triblavine Ministerstvo kultúry prišlo s nejakými teda výhľadmi do budúcnosti, že by bolo vhodné založiť inštitúciu, ktorá by sa venovala len týmto dielam, len vytvoreniu celoslovenského súpisu týchto diel vo verejnom priestore, nielen v exteriéroch, ale aj v interiéroch, čo je teda samozrejme obrovské sústo práce. No ale zostalo zase len pri nejakých plánoch. Nikto sa samozrejme takúto novú inštitúciu zatiaľ nechystá založiť, takže ja si myslím, že v tomto nie som zase až taký optimista, hoci sú rôzne mechanizmy, ako podporiť tvorbu do verejného priestoru alebo aj nejaké výskumné aktivity. Ďalší mechanizmus, ktorý vo Francúzsku majú, že si teda daňovník môže odpísať celú sumu, za ktorú kúpil nejaké výtvarné dielo a daroval ju verejnej inštitúcii alebo verejnému priestoru, čo je samozrejme stimulačné a videli sme to pri vyhorení Notre Dame, že áno, že všetci miliardári francúzski ako dávali peniaze a niektorí to tu kritizovali, že áno, len si to odpíšu z daní. No a čo? Tie peniaze sa dostali tam, kam mali a Notre Dame mohla byť veľmi promptne daná do poriadku vďaka tomu, že tie zdroje boli a dostali sa okamžite na miesto určenia. Tak prečo nie? Prečo to takto nepodporiť? Druhé vydanie súpisu sôch podporil Fond na podporu umenia. Aktualizovali sme webovú stránku a vytlačili teda novú verziu, takisto aktualizovanú. Je členená rovnako ako predošla podľa teda mestských obvodov a prináša také základné informácie. Napriek tomu, že teda dneska už všetci chodia s mobilom a teda súpis sôch je na internete, takže všetko sa dá veľmi ľahko vyhľadať, tak ľudia túžia aj po tej tlačenej verzii. Takže radi by sme pripravili ešte tretie vydanie, ktoré opätovne by bolo aktualizované, lebo za posledný rok sa objavilo asi ďalších 5 nových sôch, ktoré kolegovia a kolegyne objavili. Keď sa tomu venuje viacej ľudí, tak sa v tom teréne ešte stále dá niečo nájsť, zašité na budovách. No a
Hlavným cieľom je dostať to k ľuďom, ktorí naozaj by chceli mať tlačenú verziu doma. Tretie vydanie by podporilo nové združenie Perpetuum Felicite, ktorého cieľom je osveta, informovanosť o dielach vo verejnom priestore, ako aj možná záchrana týchto diel, či už tak, že by podporili vlastníkov diel pri reštaurovaní, alebo by práve tieto diela nejakým spôsobom združenie prezalo a opätovne umiestnilo do verejného priestoru.